Čaute, čaute, nachádzame sa na ringu, ale trošku niekde inde. Nazar Majky Moto kanál GIXXER, trošku odkapotovaný, lebo sa nachádzame na motokárach v Dlhej, kde sú teraz celodenné jazdy, ale v opačnom smere. Takže ideme natrénovať trošku techniky, ideme sa naučiť jazdiť konečne poriadne a som strašne zvedavý, aké to bude. Máme asi 27 stupňov, malú motokárovú dráhu, máme tam moju ženu, pretože sme teraz už vzatí. Zamavaj! Zamavaj. Takže máme nahrievaky, máme správnu motorku, ako hovorím, bez kapot, lebo keď sa tu vyrúbem, tak aspoň nemusím opravovať kapoty znova. A máme tu chalanov s šestovkami, máme tu kopu supermotardov, supermod, obyčajné naháče, cestiaky, proste hocičo. Zima tu není, som strašne zvedavý, jak to dopadne. Poďme sa na to pozrieť.
chlapci a dievčatá. Mám po 2 jazdách zatiaľ celý, ale akože 20 minút tu versus 20 minút na ringu veľkom je brutálny rozdiel. Nevládzem, vôbec, že nevládzem ani stať. Akože je to záhul na kondičku, lebo však nie je žiadna rovina, nemáš si kde oddychnúť, proste iba brzdy zákruta. Koleno ešte nebolo, lebo neviem, proste zvykám si na to, nebol som tu nikdy ešte v tomto smere. Na 600 som tu bol raz, aj to iba u Jariabku, pozdravujem. No a makáme, tréning je tréning, máme 30 stupňov, takže ani toto nie je úplne ideálne, ale tréning je to dobrý. Chvíľka pauza a ideme na to.
Čaute, máme po jazdách v Dlhej, slnečko stále svieti, máme 30 stupňov stále, ale motorka je celá, ja tiež to považujem za úspech a či sa darilo, nedarilo, čo ja viem, akože celkom aj hej, čakal som trošku lepšie, ale je to fajn. Ale keď sa pozrieme na motorku, tak akože tento ohavný výfuk si nevšímajte, ale pravidla tvrdia, že je obyčajný a originál výfuk. Ale zadná guma, tá vyzerá pekne. Pekne až na kraj. A tak to pôvodne aj nebola. Takže ukazováky furt pôjde. Guma jak nová, síce 21 rok, ale furt drží. Predok je tiež krásny. Tuto vetrám tričko, neriešte. Pustíme si porovnanie prvého alebo druhého nejakého kola, ktoré som mal letme. A jedného z tých najlepších kôl, že aký je tam rozdiel v bode, keď som tu bol prvýkrát v tomto smere na tejto jazde. A po pol dní, neviem ani koľkatých kolách, ale moje nohy tvrdia, že po dosť kolách. Takže balíme, ideme domov, idem si vyložiť nohy, dať si pivo alebo čo a snáď mi to niečo pomohlo. Akože úprimne si myslím, že ísť na takéto voľné jazdy v Dlhej prospeje každému, tie rýchlosti sú úplne iné, máš trošku taký falošnejší pocit bezpečnosti, môžeš vyskúšať proste tie náklony, tvrdšie brzdy, tradiť trošku užšie, ale že je tam viacej sústredenia, hlavne je to fyzicky náročnejšie, podľa mňa aj veľký okruh, za mňa teda hej, a nevyskúšaš, nevieš. Takže dojdite aj na budúce do Dlhej, do Môžete, pojazdíme, pokecáme a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.